My jsme kapela Longita a těšíme se, že jsme zase jednorožcovi. Čo vyjadruje naša hudba? V prvom rade nás a tak, ako sa my vlastne meníme ako ľudia, tak aj tie pesničky sa celé menia, zvuk sa mení a je to taký, hudba nás vlastne sprevádza celým životom a v podstate už ani ju nevnímame ako hudbu, ale ako spôsob života. Ty pesničky, oni, niektoré sú veľmi zvláštne, oni prichádzajú taká, ako keby taká informácia alebo správa vopred a oznamujú nám, čo sa s nami bude diať. Je to veľmi taký magický proces, lebo po chvíli tvorenia človek vlastne nevie, čo k nemu prichádza, ani odkiaľ. To sa ešte nevyskúmalo, ale zachytí taký nejaký pramienok tečúci zhora, ktorý mu nesie nejaké tóny, zvuky, niečo, čo sa pokúšame my vlastne stvoriť a priniesť sem potom a tým druhým ľuďom ako keby odovzdať. A to isté sa deje s tými slovami a tie slova tiež tak ako keby padajú po jednom, po dvoch, po troch, po štyroch, až sa z nich stáva ten text a ten zrazu, aspoň u mňa to tak je, zrazu mi prináša nejakú správu. Všelijaké etapy, že sme skúšali, sme hrali s bubeníkom, s rôznymi ľuďmi. Potom v jednej chvíli nás to tak vyplulo, ako keby na takú cestu, kde sme zostali sami dvaja. A to bol veľmi zaujímavý úsek, lebo sme začali na koncerty jazdiť vlakom, keďže sme boli iba dvaja a nepotrebovali sme veľké auto. A to nás zároveň priviedlo na veľmi zaujímavé, také tvorivé nadšenie cez sa minimalizácie napríklad batožín, nástrojov a tak, že sme si pripadali ako takí Japonci, ktorí sa snažia zbaliť do dvoch malých tašiek dvomi gitarami. A s týmto sme vlastne, ono sa to trošku menilo, čo v tých kufroch bolo, aj v tých obaloch gitarových, ale sme s tým v podstate precestovali celý svet. Na sebe zlaté věný pohledu toho trvá, ale to ten čas počítá iba tu, iba já. Je dobré žít, usporiadaný život, ale lepší se presevat priamo rýchlo srdce. Ak se bojíš holky, jak se bojíš, zapas se vás zlatá.